Všetky testy sú v norme. To nie je možné. Z toho skoku mám minimálne pomliaženú chrbticu alebo kompresiu miechy. Ak si myslíte, že ste lepší doktor ako ja, tak sa liečte sám. Mám objektívne problémy. Zo subjektívneho pohľadu, s hlavou, ktorá si o sebe priveľa myslí. Ale s tým vám pomôžu kolegovia o poschode nižšie, na psychiatrii. Ideme na obedík? Pardon, pán doktor, ja som si myslela, že už ste skončili. V podstate som už aj skončil, teda s týmto simulantom už navždy. Aj simulant môže byť chorý. Pán doktor, prosím vás, dajte mi nejaké lieky. Niečo najlepšie s efedrinom alebo s amfetaminom. Na boľavý chrbát. Na to je najlepší pokoj na lôžku a maximálne injekcia morfia. Čo ste sa zbláznili? Ja nechcem spať. Ja potrebujem povzbudiť, mám ešte 3 prednášky. Objednajte mi šalát, hneď prídem. Šalátik? Šalátik. Teda pán doktor. Vy ste pekný kanec. Vaša žena o tom vie? Chcete ma vydierať? Tak to máte smolu, pred mesiacom som sa rozviedol. Takže ste vlastne voľní. Mám veľa študentiek, ktoré by sa veľmi radi zoznámili s tak úspešným mužom ako ste vy. Nechcete? Vy ste schopní kvôli drogám urobiť všetko, však? Kvôli svojim výskumom. Hanbite sa. Nemám čas sa hanbiť. Za 7 rokov bude zo mňa dement, alebo zomriem. A dovtedy musím vyriešiť energetické problémy celého ľudstva. 7 rokov je len odhad a nemáte zatiaľ žiadne reálne symptómy. Máte triašku rúk? Alebo máte výpadky pamäte? Výpadky pamäte. Pán profesor zabudol na zatýkač za krádež drog a na zmluvu o spolupráci s políciou. Nebojte sa, pán doktor. My už vieme, ako ho vyliečiť. Skvelé.